Základná umelecká škola vo Veľkom Krtíši vyhlásila spolupráci s mestom Veľký Krtíš súťaž pod jednoduchým názvom Graffiti 2018. Graffiti je viac menej okresná súťaž, ktorú organizujeme už teraz 11. rok a je zameraná hlavne na tému akože graffiti. Samozrejme, každý rok tá téma sa trošku obmienia. Tento rok to boli vlastne slovenské citoslovcia. Prišlo nám na školu 128 prác a deti súťažili v troch vekových kategóriách. Vytvoriť dielo, ktoré spĺňa náročné kritériá, nebolo vôbec jednoduché. Zadanie bolo jasne dané. Téma nám napovedá, že vlastne graffiti, čiže kritérium bolo určite čo najlepšie zvládnuté písmo, aby sa deti venovali z toho vlastne z tej témy najviac tomu písmu a plus teda kompozične doplnili ten názov nejakými obrázkami, nejakými motívmi. Ako vieme, graffiti sa robí viac menej vonka, robí sa sprejom, ale keďže deti nemôžu striekať hoci kde, tak sa to robí na výkres a väčšinou formáty sú maximálne A2. Deti mohli prácu zhotoviť ľubovoľnou technikou. Traja porodcovia mali neľahkú úlohu vybrať spomedzi všetkých diel také, na ktorých bolo najviac vidieť zvládnutú techniku. Posledné roky je v tvorbe detí vidieť značný posun. Tá kvalita je určite stúpajúca, pretože deti už sa tomu viacej venujú, vedia, aké sú kritériá. Každý rok to vidno v podstate už aj na týchto prácach, že tá tvorivosť tých detí je. Veľkou motiváciou pre deti boli aj hlavné ceny. Dostali vlastné trička, na ktoré boli vytlačené tie ich graffiti, ktoré si v podstate vytvorili. A tým pádom každé to dieťa sa snažilo vytvoriť to, čo chcelo mať na svojom tričku. Každému mladému tvorcovi prajeme veľa inšpirácie a tvorivých síl.